vášho domova alebo firmy. Viac ako 30 rokov skúseností a spokojní zákazníci po celom Slovensku. Kliknite na cobrakuchyne.sk, kontaktujte nás a splňte si sen o bývaní ešte dnes. Cobra Kuchyne, váš partner pre krásny domov a dokonalý interiér. Exkluzívny dizajn, kreativita, špičková kvalita a drevené podlahy. To sú hodnoty slovenského výrobcu P-Parket s 30-ročnými skúsenosťami. Dubové drevené podlahy vo farbe a štýle pre každý interiér vyrobíme a aj namontujeme. Presvedčte sa naším výberom na www.pparket.sk alebo nás navštívte v predajniach P-Parket v Podbieli a Ružomberku. Každý krok po drevenej podlahe od P-Parket bude pre vás zážitkom. Reklama. Počúvajte Fresh Mix, čerstvá hudba a informácie z úsmevom vo Fit Family Rádiu. Escucha y vamos al ritmo. Baila, baila chica, oh oh. Baila, baila chico, oh oh. Baby, when I see you dancing on the beach, my heart goes boom, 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 boom. Baila, baila chica, oh oh. Baila, baila chico, oh oh. Baby, when I see you dancing on the beach, my heart goes boom, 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 boom. Tan solo quiero ir a donde hay sol, la noche y la fiesta, come on, let's go. Al ritmo del amor, locura, sensación, fiesta en mi corazón. Yo quiero bailar sin parar, pasar la noche entera una vez más. Siento que no puedo esperar, quiero gritar. Boom, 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 boom. Baila, baila chica, oh oh. Baila, baila chico, oh oh. Baby, when I see you dancing on the beach, my heart goes boom, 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 boom. Baila, baila chica, oh oh. Baila, baila chico, oh oh. Baby, when I see you dancing on the beach, my heart goes boom, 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 boom. Ay, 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 la noche de calor. Ay, ay, ay. Naladené máte Fit Family Rádio a my sme v našom takom, by som povedal, že externom štúdiu momentálne a mám tu troch úžasných hostí. Môžete nás aj počúvať v rádiu a môžete nás aj vidieť na TikToku a ja by som vám rád teraz predstavila, zároveň privítal tu na Marianku Jurkovcovú, Dominiku Kubinčákovú a Stanka Gavula. Týchto troch, pretože oni, vítajte u nás takto pri mikrofónoch. Ďakujeme veľmi pekne. Skúsme mikrofón, decka, či fungujeme? Haló. To je to správne. My sa budeme rozprávať na tému plávanie a šport. Áno, zastupujeme Mestský plavecký klub Tvrdošín a pozdravujeme všetkých poslucháčov Fit Family Rádia. Tak, ja to aj nehovorím, že ukončím, ale tak toto zatiaľ dáme si malú pauzu pre všetkých, aby sa teda naladili, aby odložili možno svoje perá, pracovné povinnosti a už o malú chvíľu si povieme viac. Marek, pusti nám nejakú dobrú hudbu a vy zostaňte s nami. Toto je Fit Family Radio. Hey, this is Justin Bieber. Yo, what up? This is Lunch Money Lewis. What's up? This is David Guetta. Hey guys, I'm Kyle. Počúvajte Fit Family Radio. Hi guys, I'm Iggy Azalea and Charlie XCX. I'm so fancy. Can't you taste this gold? Remember my Fit Family Radio. Rádio bez hraníc. Quante domande
Ako sme vám pred malou chvíľou už avizovali, to nám v našom vysunutom štúdiu máme pani trénerku, môžem takto povedať, pani trénerku Marianku Jurkovcovú, no a dvoch plavcov, alebo plavca a plavkyňu, takto by sme ich mohli definovať. Decká, ktoré naozaj, tí, čo nás vidíte na kamerách, reperi majú také veľké reťaze niekedy. Ja vidím, že oni majú plný krk rôznych takých tých medailí. Je tu najskôr slečnu, predstavíme ešte raz Dominika Kubinčáková, je tu a Stanko Gavula. No a povedzme teda niečo, budeme sa rozprávať o mestskom plaveckom klube Tvrdošín, ako vznikol, aké boli jeho začiatky. Tak my sme vznikli v roku 2019, kedy nám postavilo mesto Tvrdošín plaváreň novú, lebo predtým my sme odchovanci telovýchovnej jednoty Nižná. V Nižnej bola dlhoročná plaváreň, ktorá potom schátrala, bola v zlom stave, tak sme chvíľočku neplávali, ale potom sme sa dali ako tréneri dohromady, urobili sme si opäť nové licencie a v 2019 sme spustili tento náš mestský plavecký klub Tvrdošín. A čo vás teda motivovalo? Teda, že chceli ste pokračovať v tom športovom nejakom posolstve, čo sa týka mládeže, alebo? Určite áno, pretože sme zanietenci tohto športu krásneho a mávali sme veľmi dobré skúsenosti s tým, ale srdcom sme boli stále tí plavci a tým, že máme v tom meste Tvrdošín krásnu plaváreň, tak sme sa do toho znova opreli a vlastne decka začínali, Stanko aj Dominika u nás začínali medzi prvými plavcami už pred tými tých 2019 teda hovoríte, áno, tých 6 rokov 6 rokov dozadu. Aké boli nejaké najväčšie výzvy napríklad, alebo možno problémy, alebo čo bolo treba prekonať? Mali sme tu aj pandémiu napríklad. Pandémia nás dosť zasiahla, tým, že sme sa rozbehli, boli sme úplne šťastní, že môžeme znova trénovať a odovzdávať tie svoje skúsenosti týmto našim deťom, ktoré sa začali húfne prihlásovať a bol veľký záujem o plavecký šport. Potom vlastne prišla tá pandémia, kde nám to všetko sa zatvorilo, čiže ako sme sa rozbehli, tak sme na chvíľku museli prestať. S rúškom sa zle pláva, že? No, to sa nedá vôbec. A povedzme si, zvládli ste to všetko? Zvládli sme to úplne perfektne. Mesto Tvrdošín nám vyšlo v ústrety, pomáha nám takisto v našej činnosti, veľa nám pomáhajú rodičia, sponzori a vlastne naše decká sú úplne skvelé a robia nám veľkú radosť. Pozveme ich aj o malú chvíľku aj k mikrofónu. Koľko detí máte tam pod vašimi krídlami? Momentálne máme tam nejakých 100 detí. 100 detí. To vás je teda viac trénerov potom asi, aj? Je nás 8 trénerov. Momentálne teraz budeme mať aj novú sekciu triatlonovú. Máme aj sekciu akvatlonovú, kde aj Stanko chodí na akvatlon, ale veľa úspechov, ako vidíte aj na medailách, máme v tom plávaní. Vy, ktorí nás sledujete teda na TikToku, na videu, vidíte, že koľko ich má asi na krku? Zo 20 minimálne každý, ako to je to úplne fantastické. No dobre, tak keď už hovoríme o nejakých tých výsledkoch a nejakých takých úspechoch, tak by sme sa im mohli aj povenovať. Dajme si jednu pesničku a potom už pozveme deťurence k mikrofónu, nech nám trošku povedia viac o svojej tej športovej činnosti. Naladené máte Fit Family Radio, my sa rozprávame o plávaní, konkrétne o mestskom plaveckom klube Tvrdošín. Hudba pre všetkých, informácie z regiónu a zo sveta. To je Fresh Mix. Iba vo Fit Family Rádiu.
Všetkým želáme nádherný, krásny, pekný deň a rozprávame sa s pani trénerkou aj s plavcami, môžeme povedať, mestského plaveckého klubu Tvrdošín. No a už by sme radi aj tu na zverencov, deti. Ako im teda plavcov, ako ich budeme oslovovať v našom rozhovoru? No, najlepší a najšikovnejší plavci na Orave. No takto. No dobre, je tu Stanko a Dominika. Tak povedzte nám trošku, že aké disciplíny vlastne trénujete. Hej, akvabela, hej, a také? Asi nie. Takže ja som vlastne... Na mikrofón ťa poprosím, tak? Áno, ja som sa vlastne sústredil na polohový pretek. Aha, to je čo? Povedz nám o tom, lebo ja mám... Vlastne ja to si sú tak dám, že štýly. sadnem na gauč a mám polohu, ale ty mi musíš povedať, že čo to je. To sú vlastne všetky štýly. Áno. Kraul. Kraul, znak, prsia, motýľ. Aha. A vlastne, moja mamina a môj strýko boli plavci. Aha, takže ideš v takých tých šlapajach, ako sa hovorí. A celá naša rodina je ako keby športovci. A môj strýko sa venoval triatlonu. Áno. Moja mamina len plávaniu. Ona hrala aj florbal. A ja som vlastne ako keby pokračoval v ich šľapajach a dáko sa to vydarilo. A tvoje, teda tie dáko sa vydarené úspechy sú aké napríklad teda? Takže bol som v roku 2024 na majstrovstvách Slovenska. Bol som dvojnásobným majstrom Slovenska. Áno. V 400 metrov polohový pretek a ešte v 100 prsia. Máš medaily jak zadarmo, ako sa hovorí úplne, že no, všetko tvrdo vybojované, áno? Áno. Potom sme ešte chodili na majstrovstva kraja. Áno. A to je asi všetko. Výborne. Ešte sú tam nejaká Severovslovenská liga, tam máme veľké úspechy. Tam aj Dominika získala, sú to 4 kola Severoslovenskej ligy a Dominika si z týchto 4 kôl odniesla napríklad 17 medailí za prvé miesto. Fantastické. Stanko 10 medailí za prvé miesto. A tie druhé a tretie ani nepočítame, lebo ako celkovo, ako klub sme získali až 233 medailí vlastne v týchto 4 kolách Severoslovenskej ligy minulý rok. No Dominika, teda vítaj u nás v štúdiu, aj ty samozrejme. Povedz nám teda o tvojich obľúbených možno štýloch, alebo ako si sa ty dostala k plávaniu. Povedz nám niečo o sebe. No, ja som sa dostala k plávaniu vďaka mojej sestre, pretože ona mala nejaké problémy s chrbticou a... Tiež ťa poprosím na mikrofón a na hlas, tak? Odporučilo sa jej, že má plávať a začalo ju to baviť, tak som začala aj ja. A najprv som plávala v Dolnom Kubíne a potom, keď tu bol nový klub v Tvrdošine, tak som začala chodiť tu. Áno. A moja asi taká najväčšia disciplína je 800 král alebo 400 král. Metrov sa to chápe, áno? Áno, 800 metrov. No keby sme my tuto s našim Marekom, ktorý je momentálne za mixom, mali, že 800 metrov, tak to si môžete ísť na obed, hej, že by tak pomaličky by sme si to tak preplávali. Koľko si mala rokov, keď si začala plávať? No ja som sa začala učiť, keď som bola ešte vo škôlke, som mala asi tak 5 rokov. A teraz máš, pri mladej slečne sa to môžeme spýtať však. Áno. Teraz máš koľko? A teraz mám 11 a za chvíľu má 12. Po chvíľu budeš mať 2 veľkoslečná teda už. Takže tých koľko? 6 rokov? 7 určite, rokov? Áno, Tak určite minimálne. Dobre, tvoje teda úspechy, tam máš tiež medaily na krku. Veď s týmito medailami nemôžete ani skočiť že si ich nechám, hej, lebo niektorí tak chodia, že prídu na nejaký koncert, tak si dajú všetky tie svoje výložky, ruskí generáli mali všetky vyznamenania. No vy si toto nemôžete zobrať do bazéna, vy sa utopíte, skočíte do vody, vás to stiahne dole. Žartujem samozrejme. Aké tam máš také najcennejšie medaily, alebo... No tak ja tu mám medaile z majstrovstvách Slovenska. Mám tu aj z krajských majstrovstiev a z tej Severoslovenskej ligy máš ich veľa. Preto sedia, lebo keby stáli, tak by ich tie medaile stiahli. Určite. Preto sedíme. Áno, to je, jak sa spieva, kto to spieva tam, že moja reťaz je tak ťažká, že ma drží pri zemi. Tak vy to môžete povedať, že vaše medaily alebo medaile sú také ťažké, že vás takto držia. A ako, ja
tu takú otázočku mám, že ako prebiehajú teda tréningy? Kto mi odpovie na toto? Je to ťažké? Alebo namáhavé? Určite je to ťažké a aj veľa nás, hoci kedy nás aj boli celé telo, lebo tie tréningy sú veľmi namáhavé. Skús tak povedať, aby mali možno poslucháči predstavu, koľko odplávate metrov za tréning. Aha, to je také zaujímavé. Na tréning niekedy tak 5 kilometrov zaplávame. To niekto neprejde za deň napríklad. Áno, pešo. Koľkokrát týždenne máte tréningy? 5 krát týždenne, pondelok až piatok. Dobre, a ja sa spýtam teda vašej pani trénerky Marianky, že teda ako sa odlišuje možno ten váš tréningový prístup, alebo teda ten prístup k týmto športovcom mladým? Ja musím povedať, že konkrétne ich dvoch ja netrénujem. Trénuje ich strýko, Stankov, Tomáš. Prístup teraz sa začína trošku na nich tlačiť, pretože dosahujú výborné výsledky, musia naplávať hodne tých kilometrov, aby mali z čoho čerpať potom. A máme dve také fázy. Máme zimnú prípravu a letnú prípravu, lebo zimná príprava končí majstrovstvami Slovenska v krátkom bazéne, to znamená v 25-metrovom, a letná končí v dlhom bazéne majstrovstvami Slovenska 50-metrovom. Takže tie prípravy sa vždycky sústreďujú na tú hlavnú sezónu, aby tie decká zo začiatku, aby ste vedeli, v septembri plávajú veľké objemy, čiže musia veľa naplávať a potom postupne sa to už vyľaďuje. A majú aj iné tréningové nejaké postupy ako len plávanie, napríklad posilňovňa, behanie, alebo je to všetko len vo vode? Nie, majú aj suchú prípravu v soboty a potom vlastne v lete Dominika má tiež veľmi športových rodičov, takže tam sú aj bežky s rodičmi. Aha, ale nie v plavkách. Ešte neotužuje. Ešte nie. Bicykel, Stanko takisto tým, že tiež celá rodina je športová, takže tam sa behá, bicykluje, lyžuje. Fantastické. Veľa sa hovorí o individuálnych prístupoch teraz, že tie deti majú jednoducho každé svoj nejaký ten prístup. Ako je to u vás? No určite áno, lebo každé to dieťa je iné. Treba k tomu pristupovať presne tak individuálne. Samozrejme, keď celá tá tréningová skupina je zostavená z 13 plavcov, ako tuto napríklad decka plávu v dvoch dráhach, takže ten tréner musí mať to dobré oko na každého a ten cit presne pre toho konkrétneho plavca. Lebo napríklad Stanko je polohovkár, ako povedal, Dominika je na dlhé trate. Takže ten tréning je tak prispôsobený, aby vyhovoval každému. U nás vo vysunutom štúdiu Fit Family Rádia máme pani trénerku Marianku, plavcov Dominiku a Stanka. Budeme sa o malú chvíľku opäť rozprávať, dáme si krátku pauzu. Marek, pusti nám nejakú fajnú pesničku a vám prajeme aj naďalej príjemné počúvanie. Reklama. Zatvorte oči a predstavte si to. Čisté okná, výhľad ako z rozprávky a zrazu bum! O vaše okno sa oprie nejaký valibuk. Prepáčte, len som sa tu tak trochu oprel. Žiadny problém, je tu HSG. Naše hliníkové okná vydržia všetko. Sú pevné, stabilné a spoľahlivé. Vyrobíme, namontujeme a postaráme sa o servis. Navštívte www.hsg.sk a presvedčte sa sami. HSG okná, ktoré zvládnu aj valibuka. Reklama. Is a short trip.
Hostiami u mňa v štúdiu, vo vysunutom štúdiu Fit Family Rádia, tu na spoločnosti Pomaz je Marianka, trénerka mestského plaveckého klubu Tvrdošín. No a máme tu Dominiku a Stanka, ktorí majú za sebou veľmi veľa aj úspechov, aj rôznych, by som povedal, tu nám medaily majú za sebou, ale prejdeme opäť k deťom, ak dovolíte. No. Ja by som sa chcel spýtať, Stanko, ty máš v ruke mikrofón, aké sú nejaké tvoje ambície, ciele, čo by si chcel, ako a tak ďalej. Čo je u teba? Ja by som sa chcel na budúci rok ešte, tento rok vlastne, chcel by som sa ešte raz stať majstrom Slovenska. Aha, to je pekné. No a... Čo to obnáša napríklad? Čo musíš preto urobiť? Budem musieť ešte tvrdšie trénovať, aha, aby nám náš tréner ešte viac nakladal. Áno. Ďalej, čo ešte by si tak chcel? Nemusí to byť tento rok, napríklad aj tak do budúcna. Čo ja viem, nejaké majstrovstvá, ja viem, Európy alebo niečoho takého. No, o tom som ešte nepremýšľal, ale budem asi musieť. A čo šport a napríklad tvoj život? Chce sa mu venovať potom aj neskôr? Chcel by si, aby ťa sprevádzalo plávanie možno celý život? Ako to máš? Ja viem, že si ešte mladý. Koľko máš rokov, mi prezrieť? 11. 11. A začal si plávať v ktorom veku? V akom veku tak? Plus, minus. Škôlka to bola? 8 rokoch. Takže to bola prvák, druhák. Prvák, áno. Prvák. Dobre, takže tiež už má za sebou toho veľa. A baví ťa to? To sa chcem spýtať, že, lebo veľa ľudí, alebo veľa detí trénuje a potom nejako prestanú a tak ďalej. A v tomto prípade, keď tie úspechy sú tam, keď je tam tá možnosť ďalej sa rozvíjať, že ako to vidíš, povedz mi? No, pre nás je to veľmi ťažké, ale... Ale chodia s úsmevom, musím povedať, že chodia s úsmevom na preteky a sú celkom dobrá partička. Je to ťažká otázka na takto mladých športovcov. Dominika, ty ako? Čo by si nám k tomuto povedala? Aké sú tvoje nejaké ambície, ciele? No tak ja sa snažím, aby som mala na majstrovstvách aspoň nejakú medailu. Áno. Lebo tam je veľmi silná konkurencia a tiež sa snažím, aby som ostala čo najdlhšie pri tom plávaní. A chcela by si sa mu venovať potom aj neskôr, keď budeš, ako sa hovorí, že starší? Áno. Asi, hej. A máte aj nejaké hviezdy? Vieš, niekto je, čo je spevák, tak má hviezdu takú a takú, alebo taký nejaký idol. Máte nejaký vyplavecký idol, alebo? No tak mňa najviac inšpirovala Zuzana Moravcová, či Martina Moravcová. Martina Moravcová, áno. Lebo bola... lebo mala taký cieľ tiež, že dostať sa na tú olympiádu a... To je fantastické, áno, veď olympiáda vlastne je asi to top pre nejakéhokoľvek športovca. Stanko, a ty nejaký idol máš niekoho? No, teraz ja na YouTube väčšinou pozerávam také ako techniku a také a môj idol bol Michael Phelps a teraz aj Caleb Dressel. No, vidíte, akým menám sme sa dostali. No a pre vás, aké sú najväčšie výzvy, alebo s akými sa stretávate vy ako trénerka takýchto šikovných detí? No, tie výzvy sa postupne posúvajú čoraz vyššie a vyššie, lebo konkurencia, ako Dominika spomenula, takisto maká na sebe. Tak na tých krajských kolách sa vlastne stretávame s deckami z nášho kraja, ale už keď príde na tie majstrovstvá Slovenska, tak tam už to vrie, ako sa hovorí. Tak my musíme tiež byť trošku možno o krok dopredu pred ostatnými klubmi a ako Stanko tiež spomenul, musia na sebe makať. Je záujem o tento šport ako taký? Je veľký záujem, ako každý deň sa niekto hlási, že má záujem poslať deti do kurzu, dospeláci sa hlásia, pripravujú sa na rôzne skúšky a podobne. Tým, že nás je tak menej trénerov, máme 5-dráhový, nie 6-dráhový bazén, takže aj toho priestoru je tam trošku menej, tak sa snažíme vlastne sa tam tak natesnať, aby boli spokojní všetci. Ale záujem je naozaj veľký. A od koľkých rokov môžu takto deti začať s plávaním, alebo už sa tak vážnejšie trošku venovať tomu športu? Tak ono je dobré, keď tie deti už nejakou hravou formou prídu v tých 5-6
6 rokoch. 6 je super, lebo už majú nejaké návyky aj zo školy, aby poznali aj nás, telo trénerov. Je trošku už vyrastené. Áno, tým, že tá voda má 27 stupňov na tom bazéne, tie menšie deti tam nevydržia ešte tak dlho. Áno. Ale veľmi dobre sa s nimi pracuje, konkrétne ja pracujem s takýmito 6-7 ročnými, takou hravou formou ich učíme vlastne tie základy. Tu sa teda načetá aj otázka, že čo teda považujete za kľúčové takto pri práci s deťmi? Čo je tam teda také najdôležitejšie? Najdôležitejšie je asi ten ľudský prístup v prvom rade, potom je tá odbornosť naša ako trénerská, že ako je fajn si urobiť trénerský kurz, ale keď to má človek aj odplávané v tom bazéne, má to odpretekané, tak tým deťom oveľa viacej vie odovzdať. Tomáš, čo je tréner Dominiky aj Stánka, tak ten bol majster Európy v triatlone a vlastne náš predseda klubu trénoval ešte mňa aj Tomáša, takže ja mám už 30-ročné skúsenosti v oblasti trénovania a on už, keďže trénoval mňa, tak on už 50. Je to tam taká tradícia? Je to tam dosť. Áno, dobre. Tak aké sú teda plány do budúcna? Lebo deti sú, záujem je, odbornosť takisto. Aké sú tam plány? Tak plány sú veľké. Určite, že toto sú mladší žiaci. Postupne tie kategórie budú ťažšie a ťažšie, keď sa budú dostávať. Plánujeme rôzne sústredenia, či zobrať deti trošku aj do zahraničia, aby videli, ako to v tom svete chodí, aby sa tam vedeli trochu pohybovať. Potom tá príprava už bude musieť naberať možno aj dvojfázový tréning, to znamená ráno, po obede, takže ono sa bude len nabaľovať. To bola teda ambícia pre tie deti. Aké má ambície klub? Čo by chcel ten dosiahnuť niekde? My by sme určite sa chceli posunúť, čo sa týka v tej našej základni, aby sme vybudovali takú pevnú základňu ozaj kvalitných plavcov. Niektorí rodičia myslia si, že dajú nám deti do kurzu a my ich naučíme plávať a oni si idú na dovolenku. My sa prioritne chceme venovať výkonnostnému plávaniu, čo sa už aj pomaličky venujeme. Čiže od tých 6 rokov vlastne si budujeme tú základňu, aby aj Stánko a Dominika mali ďalších svojich následovníkov. Teda otázka, čo musí priniesť aj rodina takto k takýmto športovcom. No, lebo bazén nie je teda všetko. Áno. Čo musí aj tá rodina priniesť? Rodičia sú veľmi kľúčoví, čo sa nás týka. Spolupráca s nimi musí byť tiež na dobrej úrovni, komunikácia. Veľmi nám pomáhajú, keď sa ide niekde na preteky, keď nemáme napríklad z mesta autobus, že nám tie deti dovezú na tie konkrétne preteky, dajú im vlastne to zázemie, chodia, povzbudzujú ich. Určite v prípade... Sú tam s nimi? Je to taká podpora aj morálna? Áno, určite. A takisto aj to finančné zázemie tam je dosť silné u tých rodičov. A také možno smerovanie, také možno ciele, vysnívané majstrovstvá Slovenska, Európy, sveta, vesmíru? Tak majstrovstvá Slovenska už nám deti splnili tieto naše sny, tak určite pomaličkými krôčikmi budeme sa chcieť dostať aj na tú či európsku, alebo medzinárodnú úroveň. Chystajú sa možno nejaké preteky v Poľsku, možno do Čiech pôjdeme, takže trošku sa budeme tak viacej rozptýľovať aj za hranice Slovenska. Čo teda odkázať mladým športovcom, alebo aj tým, ktorí možno rozmýšľajú, pretože nie je asi veľmi, nie že je to dôležité začať možno v 6-7 rokoch, ale môžu začať plávať aj v 10-11. Asi nie je to podstatné, že už keď teda nemám tých 6-7, už že by som nemohol začať. Nie, začať sa dá v každom veku. Dokonca zo začiatku, keď sme spustili náš klub, tak sa nám hlásilo veľa dospelákov, ktorí sa chceli naučiť plávať. Ja konkrétne môžem povedať príklad. Mala som chlapca muža, ktorý nám nepreplával ani 25 metrov, dneska je z neho hasič, chodí si zaplávať, odpláva 2 kilometre a je spokojný. Takže aj toto je cesta. Do akého veku sa môžu vlastne venovať takto športovci? Plávaniu, nazvime to takému trošku vrcholovému, alebo teda takémuto
kde budú aj naberať úspechy. Taký je tam. Dokedy chcú, napríklad ten Michael Phelps skončil kariéru, neviem, či 40, tuším. Aha. Ako... Že podobne ako aj také iné športy. Áno. Či je to futbal, alebo teda hokej, tiež takí ešte 40-tnici hrávajú. Kľudne. Potom vlastne teraz náš ešte odchovanec z Nižnej, z telovýchovnej jednoty Nižná, čo som trénovala ja aj náš pán predseda, tak... On už je dospelák, má svoje deti, venuje sa zase ľadovému plávaniu, čo je plávanie v bazéne v jednostupňovej vode a boli teraz napríklad na svetovom šampionáte, kde získali nádherné ocenenia. To je krásne. Takže dá sa aj pokračovať aj takýmto smerom. Dobre, tak teda tá otázka takto skoro na záver, že čo by sme odkázali mladým plavcom, a ja tu dám čiarku, alebo teda plavcom, ktorí by sa chceli dať na túto športovú kariéru, ich rodičom, ktorí takto rozmýšľajú o tomto? Tak ja konkrétne nášmu celému plaveckému oddielu, mestskému plaveckému klubu Tvrdošín, rodičom a deťom držím palce. Určite ich veľmi podporujeme v tom, čo robia, lebo sú skvelí, šikovní, nemusíme sa za ne hanbiť, lebo vedia sa správať, čo majú od rodičov. Sú úžasní, ide im to vynikajúco. Kedykoľvek plavárenie pre nich otvorená, naše srdcia takisto. Tak nech a pre tých, ktorí by chceli venujú. začať teda, ako? Aký je ten možno prvý krok? Kľudne nech nám napíšu, či na mailovú adresu, Kontakty ktorú nájde možno na našej stránke www.mpktvrdošin.sk. Dajú sa aj individuálne hodiny s trénerom, že proste ty by si chcel prísť zaplávať alebo naučiť sa určitý štýl. Kurz vorvaň, ja by som... Takže kľudne nás môžeš osloviť. Odporúčime ťa trénerovi. Keď už teda aj mladší, aj starší, tak si povedzme ešte o takých benefitoch, teda, že čo to aj tým deťom a možno aj tým trošku starším prinesie takýto šport. Tak, určite kondíciu schudnú napríklad. Schudnú, držanie tela, je to bezpečný šport, okrem utopenia sa nemôžeš zraniť. Áno. Je to šport pre všetkých, pre každú vekovú kategóriu. A myslím si, že začať sa dá v každom veku. Zopakujme ešte raz ten web, tú web stránku, teda kde môžu nájsť informácie? www.mpk, Mestský plavecký klub Tvrdošín.sk. A môžeme si povedať aj takú malú drobnú pikošku, keď chce človek byť hokejista, výstroj, áno, hokejka, korčo, tu stačia plavky v podstate. Plavky, čiapka, okuliare, je pomôcky máme. Je to aj také lacnejšie trošku, akože málinko, ale samozrejme aj tu treba aj zaviesť, doviesť, aj nejaké... Všetko niečo stojí, ale u tohto plávania je to také akože aj lepšie. Dobre, deťurence, decka, športovci, tu na Stanko, koho by sme pozdravili takto nakoniec? Čo by sme odkázali všetkým, ktorí počúvajú? No, takže ja by som odkázal hlavne, že nech sa dajú na to plávanie, aby sa hlavne neutopili. Áno, veď to, keď potom aj na dovolenke môžu využiť. Moja mamina sa bála kvôli tomu, lebo my chceme chodiť na dovolenky aj tak, len moja sestra sa ešte učí plávať, má 5 rokov. No, tak ju musíš naučiť trošku aj ty. My chceme chodiť po dovolenkách a tak, a hlavne ku moru môj ocino chce, aby sa hlavne, lebo môj ocino hral futbal a hlavne, aby sme sa neutopili. Takže to je ten odkaz, hej, teraz v tých, aby ste sa neutopili, to je dôležité. Dominika, tvoj odkaz takto pre poslucháčov, divákov? No tak môj odkaz je taký, že aby neprestali športovať a aby si neničili svoje zdravie nejakými zlými látkami alebo podobne a aby aj si chodili raz za čas zaplávať pre seba a... Uvedomelé dievča. Dobre, aby nesedeli napríklad za počítačmi, za mobilmi, za tabletmi a tak ďalej. Áno. Že sa to dá, aj popri plávaní si nájdete čas trošku sa zabaviť. Áno. Na nejakom TikToku takisto. Určite áno. A ešte teda sa opýtame pani trénerky teda, že čo je taký odkaz pre všetkých takých týchto športovcov, ktorí či už plávajú, neplávajú, chcú plávať, čo by sme im tak povedali, odkázali?
No takisto ich srdečne pozdravujem, celú našu komunitu plaveckú, tvrdošanskú. Chodia si zaplávať aj rodičia, čo nás veľmi teší. No, to je krásne tiež. Takže mali sme aj krásneho Mikuláša, kde sme organizovali vo vode, v celom bazéne. Prišli aj rodičia s bradou, bol tam Mikuláš, decká aj zaspievali, poskákali sme, zabavili sme sa aj s rodičmi. Takže ten odkaz je ten, ako Dominika spomenula, nech sa venujú akémukoľvek športu, plávanie je určite veľmi dobre pre všetkých. To, čo Stanko zase povedal, je vynikajúce, keď sa naučia základy, aby sa neutopili presne v tých bazénoch, v tých jazerách. Tak nech sa len venujú akémukoľvek športu, aby ich to hlavne tešilo. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu tu v našom externom štúdiu, v podstate sedíme vo vašich priestoroch, takže je to také win-win, ako sa hovorí. Zabudli sme na niečo, alebo je tu ešte nejaká myšlienka, čo by sme chceli ešte dať do éteru, do vysielania? Určite by som sa chcela poďakovať našim trénerom, nášmu pánovi predsedovi, ktorý nás drží pokope, našim trénerom či Tomášovi, Soni, Martinov, máme tam veľa, Mišku. Sa budú počuť teraz a potešia, určite to treba. Takže prajem im veľa úspechov v našej práci. Ďakujeme mestu Tvrdošín, ktoré nás podporuje v tomto, a samozrejme ďakujeme sponzorom, ako je firma Pomas, ak môžeme menovať, Autoservis Zaďko, Bombstal. Ďakujeme veľmi pekne, že nás podporujú a držme si palce. Ja vám ďakujem teda za tento veľmi pekný, príjemný rozhovor. Hostiami u mňa v štúdiu bola pani trénerka Mestského plaveckého klubu Tvrdošín, Mariana Jurkovcová, a potom Dominika Kubinčáková a Stanko Gavula, deťurence, plavci, úspešní. Ďakujem vám ešte raz a želám veľa plaveckých úspechov. Ďakujeme aj Fit Family Rádio. Rozdávame dobrú náladu. Každý deň. Kde všade ty počúvaš Fit Family Rádio. Daj nám o sebe vedieť na WhatsApp Fit Family Rádia 0915 64 24 36. Napíš alebo nahraj hlasovku